nastavenie opakovanej zarážky v konkrétnom oceku. Kliknem do oceku, v ktorom chcem nastaviť opakovanú zarážku a potom kliknem na hlavnú ponuku Formát. V otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Ocek a v dialogovom okne Ocek kliknem na nastavacie úško zarážky a medzery. V rozbalovacom poli Špeciálne nastavím položku Opakovaná zarážka. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK. Text, ktorý predstavoval ocek, sa naformátuje tak, že prvý riadok je vysunutý oproti ostatným riadkom o 1,25 cm.